Môžem. Srdečne vás pozývam na oslavu slnovratu a Ecstatic Dance Party 22.6. na horskej chate Girová. Volám sa Monika a spolu s priateľmi sme pre vás pripravili priestor, kde sa môžete aktívne zapojiť a získať nejaký zážitok pre seba. Od 14. hodiny prebehnú workshopy, intuitívne malovanie, vedomý pohyb s telom typu Qigong, ktorý je vhodný aj pre mužov, alebo výroba špiráliek s drátkou a kryštálov. Od 17. hodiny je tu príbeh Rozsvieca šepká duša a piesne Nová zem ožíva o tom, ako prekonať prekážky a nepriazeň osudu, aktivovať svoju vnútornú silu tvorcu a vytvoriť si život v radosti a hojnosti. Od 19. hodiny je Ecstatic Dance Party. Servírujeme oslavné kakao, ktoré má blahodárne účinky pre telo, mysel aj dušu. Je tu príbeh pražiarničky u chalúbky. A aj keď na Girovu chodia ľudia na pivo, táto akcia je bez alkoholu. Dôvodom je to, že ponúkame iný zážitok. A celé to Ecstatic je v tom, že sa človek prepojí sám so sebou a tancuje a pomocou hudby a tancu má nejaký osobný prežitok. DJ veľmi precízne vybral playlist a pripravil zážitkovú hudobnú cestu. Takže okrem osobného prežitku je to takisto aj tá skupinová dynamika, kde budeme spoločne tančiť pri západe slnka pod hviezdami. Celé sa to odohráva na nádhernom mieste uprostred prírody a horská chata Girová nám pripraví zázemie, výborné jedlo, pitie, miesto na posedenie a rozprávanie s priateľmi. A určite si nenechajte ujsť spanie pod hviezdami v spacáku a stane alebo v útulných izbách na chate. Sem do Beskyd chodím za priateľmi a vždy sa tu stretáva pohodová skupinka ľudí, spoločne tancujeme, rozprávame a odtiaľ prišla inšpirácia otvoriť priestor pre širší okruh ľudí a každého, kto má záujem prísť. Oslavujeme slnovrat a slnko a kde je slnko, tam to rastie, tam je úroda a takisto to symbolizuje, aby sme svoje vnútorné slnko a silu žiarili do sveta. A v tejto komunite prúdia krásne energie otvoreného srdca, vďačnosti, radosti. Príďte si to prežiť. Vstupenky si zožente vopred, tým nám dáte vedieť, že máme s vami počítať, aby sme mohli všetko pripraviť. Takže sa tešíme na vás 22.6. na horskej chate Girová.